Opäť ťa čaká hustý víkend. Sú tu Radiohead Awards 2015. Uvidíme sa v piatok a v sobotu na festivale v priestoroch Slovenského rozhlasu a v nedeľu na odovzdávaní hudobných cien za to najlepšie, čo sa u nás za posledný rok urodilo. Zaži to najlepšie naživo od 11. do 13. marca. Radiohead Awards 2015. Viac na radiohlavy.sk. Festival a ceremoniál Radiohead Awards 2015 prináša RTVS na vlnách Rádia Devín a Rádia FM.